Hnedý. Tak to vás nemusí zaujímať. No, dobre. Aha, a ešte máme tu také opatrenia. Mohla by som sa vám pozrieť na ruky, že či máte čisté ruky. Viete, čo ono sa to tak upatle potom a sa to ťažko potom predáva. Viete. A sprchovali ste sa, že? Dúfam teda. Ale no to nevyzeráte na to, ale musíte mi odpovedať. Sprchovali ste sa? Ráno a umývali ste sa? To by vás nemalo zaujímať, ale samozrejme, no. No, tak nech sa páči. Musí ma to zaujímať, by ste sa divili teda, že čo tu my máme za zákazničky. Ono to príde pekne oblečené a pritom to je špinavé. Je to zajac? Nie, to je medveď. To je medveď. Africký medveď, áno. Tam je to teraz najnovší hit v Afrike. No to nosia. No ale vám nesvedčí. V Afrike kožu? Áno. Tam sa teraz nosia. Áno, to oni majú také kratšie, aby im nebolo teplo moc, ale nosia. No, to už máte najvyšší čas teda. Prečo? Nový kožuch. No. Mali naftaliny, čo? Na čo myslíte? No. Bol by mi, či nie? Teda vôbec nemyslím. Nemyslíte? A prečo by ste by nemohli? Vôbec vám nesvedčí, ale to je vedľajšie však. To je sop pravý. No, norský sos, ale trošku cestou on mal také parazity nejaké, či čo my sme ho potom vyčistili. Sem sa pozerajte, lebo tu lepšie sa vidíte v tomto uhli. A jaké parazity? Ja to neviem presne povedať latinský názov, ako sa tie blchy volajú, ale čistili cestou. Preto je taký lacný, však sop je 50 000. Ináč je taký zlatootrasný ten kožuch, že? Taký, on nikomu nesvedčí, to je taký odporný strih. No, že takto sa mi otočte. Keby bol hladký, na čo to tam vy toto mali? Choď, skúste, takto máte najväčší priestor, takto je, nech sa pozriem na vás, je, k sírota spomínať. Že? Jedine možno, že opasok, keby ste, to by ste zase boli ako presypacie hodiny, lebo to... Bože, čo v tom nozi, ešte stále sú v tom tie ona. Som už zdalo, sme tu mali takú kalamitku menšiu. Sme tu chytali aj včera do polnoci v tom blchy. No, by ste sa divili, keby som povedala, kto som prišiel s obsom a nám zablchalilo všetko, tá dáma, všetky kožuchy nám to zablchalilo. Keby ste sa... No, my sme, viete, nevie človek, keď vidí známu osobu, potom to takto dopadne. To bolo pred týždňom a týždeň sme tu blchy chytali. Ježiš, táto kožušina vám padla. Ďakujem. Naozaj, ježiš, to je ten, taký ten tchorík, nie? Nie, to je liška, dá sa povedať. Ja som myslela, že to je ten tchorík, taký ten malý. Nie, nie. My sme ich mali, tých tchoríkov, ale to hrozne to smrdelo, tak sme to potom dali preč. Nemáte problémy nejaké také, že srab alebo podobné nejaké veci, takéto kožné choroby, alebo sa to upatla, potom sa to ťažko predáva, viete. Jakože ja to upatla, myslíte? Z Polska sú tie kožušiny, pretože tam, jak podochli tie zvieratá, všetky v tej zoologickej záhrade, tak by sa to lacnejšie sa to potom dalo odkúpiť, ale... A preto sú také výhodné ceny na tom. A to, kde ste informovaná, že máte také informácie. Aké? No, kde, kto, aké zviera, kde. No to by sme dostali také avízo, oni to vlastne predávali, si Maďari zobrali zo pár zdochnutých kačíc a my sme si zobrali boliči, čo to, aj nejaké one hrochy, čo tam máme kožené bundy z hrochu. Perfektné sú, no. Za 400 korún. Za 400? Áno, lebo ten hroch bol aj chorý. A z jakou chorobou bol chorý? Tento tchorík, čo máte na sebe, či nie, toto nie je vlastne tchorík, ani neviem, čo to je, ten mal osypky, ten zoologickej záhrade, ono to tam dostane jedna kačica osypky a v momente ich má aj had, to je strašná choroba. Ale ste sa kde vyučili, keď sa učili? Ja som ako hygienička pôvodne zamestnaním. A kde ste pracovali? Na patológii, keď sa poumývajú samozrejme po tých... Rozumiete? Áno, môžem informovať známe a kolegyne, že áno, môžem odporučiť. máme veľmi lacné, áno, že máte po zdochnutých zvieratách lacné veci. Áno, ale to sú hygienicky nezávadné, som tu od toho ja k tomu dám papier, pečiatku, že je to teda, síce to osypky malo, ale po smrti to bolo vyliečené. No, za roka je týždeň, všetko tu tam podochlo úplne na tú lepru zvieraciu, ale nebojte sa. Nie, tá zvieracia lepra nejde na človeka, to iba zvieraťu sem lápka mu odpadne chvost a tak. Ale čo odpadlo, to my sme zase na to prišili, po smrti sa to preliečí a to sa prišije.
sa bála, aby mi nejaký orgán náhodou. Nie. To nejde na človeka vôbec. Či máte tohto, oného chora sibírskeho, alebo máte leva, toho, ten norský lev. Nevadí si to, taký nepristane.